a vrchná tlačí hore. Teraz keď chce Keo vyťahnuť, je to ťažké, aj keď to vyzerá jak Aikido, a my môžeme ísť ďalej. Čiže jak sme v tom half guarde, off-balancneme, tak palcovou hranou niekde za lakeť a rameno alebo náš biceps, lomitko, triceps tlačíme hore. Čiže toto rotujeme, tlačíme k sebe a ramenom, tricepsom tlačíme hore. Tu Keo uvažuje, že by tapol, nie je to na tap, ale ten tlak musí byť, aby dostal trošku stresu do hlavy. Ako sme tu, je ďalší boj, ktorý tu prebieha, je či Keo dokáže skrátiť nejakú vzdialenosť, prísť váhou ku mne a zaláhnuť ma. Na to máme našu holenú kosť, ktorou tlačíme takto do Keovej hlavy. Postupne sa snažíme vybrať nohu sem von a teraz celý čas tlačíme našim trieslom do Keva, aby on sa nemohol narovnať. Keby ideme len takto, tak Keo sa narovná a problém. Ako náhle celý čas našim trieslom tlačíme dole, tak je to pre Keva oveľa ťažšie. Prídeme sem, na bok a najprv shoulder finish a potom keď tak armbar s armpit gripom. Čiže skúste zapracovať na tom gripe a poď ešte do open guardu, zde si hore. A dobre sa ten choi-bai robí z open guardu. Keď majú lakte u tela, tak two-on-one gripping je možný a keď majú lakte od tela, tak presne teraz bude príležitosť na ten choi-bar. Je dôležité palcovou hranou zasa na ten lakeť a zdvíhať mu tú ruku. Zavážiť, aj teraz keď stojí, tak bude mať problém vytiahnuť sa von. My len padneme na záda, hip frame a zasa si ho berieme do choi-baru. Dôležité je kontrolovať ten lakeť, aby sme mu zabránili vytrhávanie. Čiže skúste si zlepšiť to nabratie z toho half guardu, alebo keď tak pridať tento vstup z open guardu a pôjdeme ďalej. Raz, dva, tri.